dymovnicu. Neodpaluj. Tu nenájde. Ocikari, môžeme dneska? Nie dneska, keď je Zajtra. pekne. Áno, zajtra, keď bude už svetlo, aby sme videli. Keď tu budú všetci vedieť, To si Jožko bude predstav, chcieť. že viem, o co spomínal. Skoro sa nám do auta nominoval, lebo sme šli len traja. Takým som chodil na Zdenka konferencii. Zenu. Ja som bol bral ešte dneska. Ja som hovoril, že budeš v Bratislave asi. A Abba sa chcel nanominovať ešte k nám. Tak mohol si ho zobrať. Ale no má aj guličkovka naťahovacia. Tam má. Izrael. Ešte dokonca. Ani neviem, či nie je nabitá, tak opatrne. Aké sú tam Ja guličky? s tým mám Strávne bebečka. bude tam. Není. Čo si našiel? Pozri, jak to tlačí. To je ale miláčik do brokovnice. To je do tejto. Pozri sa. To je do tejto sviňuchy, len tu sme tam ledva nadspali. Ja toto poznám, lebo toto bola najobľúbenejšia strana na Kanterovi. Na čom? Na Je Kanterovi. Counter-Strike. Lebo to je striekačka, to normálne strieka. To je tiež na guličky. Podiťaj. No tak poď, ale polož si toto, lebo je Tak ťažká. ja už sa nedivím, že to nevedel sem odniesť. Tak, Matúško, odnesieš ho, skúsiš? Pod schodami mi Tú malú skús, či odnesieš. To je škorpión. Odnesieš bez problémov. A ako sa to drží? Tu no, tam no, no. No a hneď tam rve náboj. Pozri sa. Pozri sa na profíkov, už ťa rozkladajú. Tam tlačil jeden, tam tlačil ten náboj a druhý brokovnicovi do pištola. Veričky a ideme. Tobi, pozri, akú rozborku ti tam robia s tým. Oni už cestou sem strieľajú. Hej? Zajtra bude veľká bitva, vidím to na bezočivé deti potom. Ale ináč, Majo, Budeme hrať na husa. hneď tú pištol, toho vieš, ako začalo baviť po stretnutí s Tomášom. Ja nepochybujem, pretože každý to v sebe má, každý chlap musí byť lovec. Ukážim, ako sa s tým strieľa, zober náboje, Tomáš ti to natiahne a strieľajte tuto dole po pištoli, keď príde. Tak to vyzerá príprava na najväčšiu filmovú lúpež. Čo si lúpeš? Daj mi to. Keby sme chceli zaklinadlo na... Tak robíš to. Ty povieme Oreo. Pane Bože, agresívne deti. Deti hore išli spať. Nie, deti. Tomáš má vždycky mokrú Počkaj, zátišie. Zátišie. Zapomni, že to bude to dobré. Stýlko, však nech závidia. Tome. Toto sú deti, keď nie sú pripojené k Wi-Fi. To vytasí, že to vyleplo Arsenal. Dobre, tak ja prestávam hľadať. Deti, môžete mi lajknúť? Nie, takto sa nelajkuje. Hej, a čo vy? Povolíte, nepovolíte? Dohodli sme sa, že ak po dovolenke, Šárima. ale molča asi. Nie? My sme si kúpili takého zakrslého králika, akurát nevedela som, že je taký istý. Je maličký. On keď ho ostriháš, on že my kúpili dlhosrstého. A on má hrozne, on je hrozne huniatý, ja ho v tom paneláku, ja ho akoby strihám. Natálka ho striha, vždycky keď ho striha, on má to je vlastne takú guličku, on má kilo a pol. Taký akoby malinký, je hrozne zlatý. A je taký, aby som povedala, že nemá sa nehaj keď na ňu. Takto skúšam, ale trochu vyššie, možno to trochu do plechovky. Jej, tak. Tak to bolo hodne vysoko. Správneho kombika kúpiť. Jaj, no tak. Rýchlo Tomáškovi, rýchlo. Povedz páči. To mňa chlapi nestrieľajú, nenabíjaš im občas, aby si ich zaškolil. A ty, aha pozri, Matúš to ide popraviť. Chcel to A Matúško, ty si zo špeciálnej jednotky z Lidic, že? To je špeciálne.
Nie, lebo už som... A to bubiček. Počkaj, idem pozrieť ešte holky. A keď sa usmieš, tak to spraví automaticky fotku. Tak už tam bude. Ukáž sa. Ty si na metle, Sebičko. Ty máš metlu? Toto máš. Vy máte tipy? Máte nejaké tipy? Tipy? Krásne. Toto vám ostalo fakt pri tých pred roka? Aha. Ale my sme to pred chvíľkou teraz zbúrali a... Robíte nové? To tak príde z druhej strany. No, super. A kde máte najstaršiu? Oci, pozraj, kuchynka tu zostala. Oci. Kuchynka, tu sme to menila postavili. Idem si mu dorobiť. Pozri, ale tá je najpevnejšia. Ty ideš jak Schwarzenegger z Komanda. Pálil som na tú vrchnú a netrafil som, vieš, 5 rána. Potom som si uvedomil, že keď budem mieriť na tie plechovky ako celok, tak potom sa to tam niekde chytilo a zhodilo 3 plechovky. Aj. Popoluška. Popolušky zbierajú. Sem do tej dierky musí dať. Tak to pozri. Maťo strieľal. A tráfil pixlu. Zatiaľ jediný. Maťko, a nie si hladný? Ty si nepapal ešte. Ten pítočky. Ty škodky chceš? Ideš si pítka, tam na stole sú. Vieš, kde? Hore. A pýtaj sa maminy, či nemá raňajky pre teba už, dobre? Mamina už robí. Ty jo, nie? Mám zabité? Sebinko, šíp si prosím. Donies. Dones, Sebi, dones. V nohe. Chudák. A ty budeš len tylky nabíjať? Tomi, čo je? Zober igla alebo niečo a poď. Nemáš v sebe, Tomáš, nemáš v sebe náhodou nejaké potlačené prvky agresivity? Nie len ako... Ako si videl, nie sú potlačené. Nie sú potlačené. Vyslovene vymačkal, vyžmykal tak citrón. Že poď nám držať tú pištol. Zubama? Nie, rukou. Tebe je už asi jedno, že tam nemáš náboj. Nemám. Tak, v pištolníku. Máš to nabité? Áno. Tak ukáž. Chudiatka. Jo, ešte nemôžeš. Ja by si ľahko trafil. Nie krsnú. Au! Do kolena. Trafili ma! Tak ukáž. To je jednoduché. Matúško, stoj. Matúš, za mňa nie, stoj, Tome. Z tejto strany, sem poď, Matko. Vidíš, že tam strieľa Tomáško. Počkaj, Tome, Trafi takhle. ťa do nožičky, bude ťa boleť. Dávať bacha. Čo ho chceš strieľať? To chceš odložiť? Ukáž, ja to odložím. Ja, pičak. Idem ja. Ideš ty. Poď si postaviť. Dáme? Strážne zajačka. Aby si ma nekryl. Tome, poďme prosím ťa postaviť. Áno. Sa dobre odrazilo až sem naspäť. Od toho terča. Aha. Nevidí, ja jej to podržím. Natiahneš si? To už nedávaj, Tomi, naozaj. Dobre. Že si to všetko trafíš. Ona vie zamieriť, krásne. Chceme slovo? Musíš si oprieť o ramienko. Počkaj. Sem musíš ísť. Sem musíš ísť.
Tu jednu trafím ja. To bol Tomáš. To bolo z boku. Teraz nám to choď postaviť. Ale aj Eliška trafila, lebo boli dva skoty. To je poprava, Tomáš. V tej kabelke. Mario, ber to. Pre istotu. Tomáš! Prestaň, a postav to. A oči máš obidve. Super. Nevadí, hopa. Poď. Jej, na to čo ste im dali? Zradne na frakcii plechovice. Už je na plech. Tvoj syn je už na plech. Zobrali ti to? Chceš šipy? Dve gumy si už prestrelil s nima, nevadí? Dúfam, že nie je naše. Chceš si vypichnúť v oko? Tak? Eliška, lebo Tomáško je tu. Málo? A opováž sa. Čo? Ja nič. Dobre? Máš o jeden viac, ako treba. Maťo, strieľaj. Nevieš nabiť? Natiahni, tu ho potiahni. Tu ho. A nie jedným prstom, bude taký frajer. Na čo nám padne. Ale nech prosím vás postražte. Tu deti, čo nám Jasne. ísť. Dobre. Deti, postražte sa. Ja aj toto. Ideš aj rozčapovať? Ide auto. Alebo potom hneď pôjdeme. Čo? Pôjdeme hneď potom pripravte sa. Dobre. Kam? No, máte nabité strieľajte, lebo vám to Štefan likviduje. Ujo, Štefan musí pracovať teraz. Poď dáte s tým Majkom, alebo tam čo? Dobrá. Ocio? Ne. No hádam, nebudeme trocháriť, nie? Rýchlo nám povedz, kde je kršný. Ty si mal šťastie. Druhé šťastie. Tretie šťastie. Máš 3 šťastia. Užij si ich. Náboje. Keď už nám nejde zbraň, aspoň máme náboje. To musíš vrchné stlačiť, Ideme krstného. aby sa to rozbehlo. Dám ho dole, prosím ťa. Tuto je pri tyčke. Ono je čo? Tomáško je vedľa Elišky a Jožko je vedľa Tomáška a mňa. Zavedíme sa podľa... Tam ideme, áno. Počkaj, takto. Ja som je postrikala. Ja som tu. Eva. No dobre, všetci sme. Elenka nie. Dobre. Dobre, Elenka je. Počkajte. Ale nemám to pamätať. Dám to dole. Eliška, choď tam na koniec. Poďte, Maťko. Počkať. Takto, musíme... A máš ty krámy? Krámy nemám, ale tieto krámy mám. To je dobré, že nemáš krámy. Mamina našla prvé stanovisko. Takže tam bojová úloha číslo 1. Na ktorú dostanete prvú indíciu. Bude to asi dobré. Každý musí predviesť svoje Umenie. bojové umenie so zbraňou, s palnou zbraňou, s pištolou. Musí trafiť aspoň jednu plechovku z troch. Každý má 3 rany, 3 plechovky. Každý pôjde, ako sme sa vylosovali, 1, 2, 3. Keď všetci odstrieľajú, každý trafí aspoň jednu plechovku. Dostaneme indíciu a pokračujeme ďalej. A to je skupinová hra, hej? Áno. 2, 3. Eliška, ty ideš až za Tomáška. A to je Jožko. 6, 7, 8, 9. To má rady. Takto. Ahoj, Eli.
môžeš páliť. Máš na ruke. Dobre, natiahni takto dozadu. Tu. Tak. Koľko máme pokusov? Výborne. Videl som tu, aha, pozri. Poď sem, toto bude spriamejšie. Tak. Sebinko, nie tam. Sebino, no. Nevadí. Dvojka. To isté, áno. Vydrž, ja si pozbieram, alebo dobre, každý si Mám nabité. Mám nabité. Tak ja nabijem. Dobre, to mi pomôžem ďalší. Dobre. Prvý. To nepôjde. Sebik, strieľaj. Alebo oni majú spadnúť, alebo som ho iba odraziť. Stačí, keď sa odrazí. Aby bolo jasné, že tá plekovka to dostala. Aj odrazený sa počíta. To nevyštíram. Číkaš? Vymeň si zbraň. Je nabitá? Áno. Aha, ja. Dobrá. Môžeš odozdať ďalšiu zbraň, alebo môžeš za prvého strieľať. Ale ešte raz nech strelí, lebo Môžem? áno, ešte Môžeš raz za za mňa. prvého a odráta sa aj jej. To dáš. Nastrelil len dva a tretí je nevyšiel. Tak ešte jednu by ma nastrelil. Ne. Tak ešte jednu, za tú zmarenú. Ale už tam nemáš nič. Mám. Ešte jeden tam je. Ne. Ale ráta sa, lebo bol obšuch a to sa ráta. Keby dostal človek, už leží. Výborne, takže prví dvaja majú splne trojka. Sa páči, moment, postavíme pandulákov. Dobre, super. Môžeme. Tam sú len dva. Odrazilo sa to, ale nepadlo. Áno, porota pomocná, bolo dobre, výborne. Ešte viac dopredu. Dopredu. Tak, dobre. Áno. Dobre, super. Môžeš ďalšiemu prihrať. Ide o to, aby sme mali, koľko máte? To bol luft, to sa neráta. Boli len dve? Tak ešte máš tretiu. Dáš to tu doraziť. Áno. Poď, musíš dať. Sebinko, teraz nepodám. Ne. Nevadí. Dobre. Ja idem. Štvorka. Ja si to potrebujem. Paťka, máš tam náboje? Koľko? No, jeden som zhodila a druhý sa Dobre, strieľaj, budeme počítať. Pati, musíš dať aspoň dva. Výborne. Výborne. A musíš dať ešte jeden. Môžeš ďalším prihrať bod. Ne. Nevadí. Tak ešte jeden. Posledný. Nemáš to. Tak jeden ešte máš tam. Pati, musíš to dať. Pozor, Sebik sa neráta potom, hej? Dobre, máme druhý. Štvorka, peťka. Takže máme, áno, každý má jeden ešte. Ako neviem. Každý má jeden. Paťka, trafila za teba. Ešte tu je. Počkaj, ja ti Pati, vymením. ty si dal dva či jeden? Dva? Takže za teba. Ako chceš, môžeš. Jeden za teba. Výborne. Strelila? No, čo? Ja som myslela, že si nestrelila. Strelila? Koniec. Počkaj, tak si nabí. A tu to bude plný, lebo sa nám to volá ako Počkaj. rozsynchronizovalo. Paťka, cíni. Paťka. Nemám postaviť plechovku? Či to zhodil on? Ja som hodil, no. Ešte on, takže je to v poriadku. Dobrý. Čo sa stalo? Nevadí, dobre. Ďalší. Dobre. Tomáško, moment, postavíme kulisy. Čo je? Nie na mňa. Ja som za mínus bod. Minus bod. Brady minus bod. Mňa kto trafí, bude diskvalifikovaný. Dík. A budem si robiť od znova? Výborne. Dobrý. Jo, ty si koľko strelil? Jeden. Výborne. Dobrý. Presný, a keby Eliška netrafila, tak sa jej môže prepočítať tieto body, čo trafila. Áno. Áno? Ale ona tam. Výborne. Super. Eliška.
Počkaj, vydrž. No, ale ty si vojak z povolania, čo chceš? Tebe to ide. Aj Matúška môže potom postrieľať. Dobre, nabok, Paťka, preč tade. Nikto nebude v cieľovej Eliška, zóne. musíš dole. Sebi, Trošku mierí dole, dole. choď preč. Zohni sa, Eli. Zohni. Počkaj, ideme na kiaľke. Poď za mňou. Eliška, klakni si. Choď za Eliškou rýchlo, za Elenkou. Počkaj, teraz Aj Eliška. ty budeš strieľať, jasné. Nižšie, Eliška, mier, nižšie. Dobre, ale máme nahraté body, takže to nevadí. Dobre? Ešte Matúško, Pokračujete, ešte stále máte nádej na indíciu. Ďalší, kto poradí? Matúško chcel. Ďakujem. Matúško, Aj sebi? tuto poď. Ja poslaný je najmenší. Viem, ale... Máči? Kaťka po teba. Trafíš? Ja ide si tu? No, ešte. Jednu. Pršteky. Dobre, druhú. Ej, tá sa v uhla. A tretiu. Ale štrngla. Aj Sebik, Ja som tiež počul. aj Sebik ide. Výborne. Sebik ideš aj ty. Dobre, máš to trafil. S Tačkom poď strieľa, dobre? Poď. Sebik Aj Sebik pôjde. Toto mi daj. Tak. Aj tam to máš veľký. A s Tačkom budeš strieľať, dobre? Budete spolu. Tak, nech sa páči. Poď sem. Poď a trafíme tamto. Poď, Spajo, vystra, vystra. Tuto. Tak. Puho, poď. Výborne. Dobre, ďalší. Ešte jednu. Ja som to počula. Aj sa pohla, ja som to aj videl. To tuším až dvakrát trafilo. Výborne. Takže máme všetky. Potlak čaká. Zapni hlavy a rozložte tajemnú správu. Štvrté. Ja to je prvé. Ačka. Koľko krížikov alebo béčok má... Ale ty si to určite diktovala, že koľko krížikov alebo béčok má H-dúra. Ja viem! Ticho! Ja to viem! Počkaj! Čiže má to krížikov, počkaj. C, G, D, A, E, H. Počkaj. Piscis, Gis, Gis, Počkaj. Ja viem, poviem sa! Nie, nemôžeš, ty máš svoju úlohu. 4, 3, o to, ako sa volajú, ale koľko. Ešte počkaj, vydrž. Všetci súhlasia? Súhlasíte? Nie. Tak, ku krstnej. Okay. Ako sa čo volá? Ako sa volá zelené farbivo rastlín? Chloroplast, chrolofil, pedofil. Pedofil. Tak zakružkujte. Pedofil, áno. To je, počkej, Dneska si sa to učila. chrolofil. Nie, to čítaj, to sa čítať. Musím sa vrátiť asi nazad. Mami, toto je F? To je F. Toto je F. Počkaj, ako sa volá zelené farbivo rastlín? Ale to si nedala poriadnu. Buď to, Evi, ale daj to. čo je to z toho? Ale ty si chloroplast, chlorofil alebo pedofil. Daj to konečne. Zakružkujte správnu odpoveď. Ide vám čas. Dobre. No, tak to tam zakrúžte. Ste spokojní? Jožko, Počúvaj otázky. ako sa volá známy slovenský klavierista? Alice Cooper, Fantomás alebo Jozef Holý? Áno. Fantomás. Tretia otázka. Výborne. Každý tam má jednu. Kde si? Aha, tu. Ako sa volá samopal dodáva
zodpovedať otázky. No tak ty to vieš hneď. Čiže nedala, pretože on ho dodáva. Chlorofil dodáva. Iba je to. Dobre si upravil. Máš všetko? Mám vyšlo? No ale počúvajte, je tam nejaký problém, lebo každý člen týmu má mať úlohu. No. Ak si všimnete, kto je nejaký neodtrhnutý krív. Ak vám môžem poradiť, asi bude ešte niekde jedna pochod. Kto má, nie, no tak tu je stanovisko. Kto má najlepšie oči, nech ju nájde. A kto má najlepšie ruky a nohy, nech ju potom donesie. Je na viditeľnom mieste, ale ťažko viditeľnom. Ja chcem ju jesť. Je to na Katka, nestrep sa. Keď ste videli ten papierik, ako som vám dal, tú prvú polovicu, tak asi aj druhá polovica bude vyzerať presne takisto. Kto mi ju opíše? Rolovaný papierik, previazaný striebornou súčkou. No, ja vám nemôžem radiť, ja som ten. Ale môžem vám hovoriť zima, teplo. Ale len jednému, všetkým to nepomôže. Nie, Tomáškovi. Tomáško, keď budeš behať, ja budem hovoriť zima, teplo, hej? A čo bude na Teplejšie, zima, zamrzne. Teplejšie, horí, Paťka, horí. Fuj, žaba! Podpálite ho. Dve žaby. Paťka, horíš sa niekde tam bude. Aleluja. Pozor. Iva, však ty si z toho pristúpiť, čo? Ja tam vylazím. Paťka, dobre, Paťke idem, hej? Paťka, choď, ja ti budem hovoriť. Teplejšie, zimšie, teplejšie, zimšie. Teplejšie, horí! Pozri po toho hrudou, či čo je to tak. Horíš! Ale pod hrudou. Horíš! Nie je to pod tou hrubou? Tam. Aha, no kde to je? Nám to je zavesené na strane. No, len sa nestrefe. Počúvaj, nenadrapuj sa. Áno, kto je tu najlepší lezec? Tá, čo sa zranila. Dajte koňa, nech vylezie. Asi ja. Keď tak ma musíte dali. Pozor, Dávaj opatrne. si pozor, dobre? No, ale nepadni dolu, prosím ťa. Aha, Patica, aha. Dieťa. Nepadni na hlavu, prosím ťa. Ty brďo, To si Paťa. zaslúži potles, neviem, či ste to videli. Poďte dole opatrne, tade zíďte. Tam je lepšie, dobre? Áno. A kto počuje toho vtáka, ohniváka? Ako sa volá? Áno, ako kúkala. Rýchlo zapínacia karabína. Je karabína. Expreska. Eli. Eliška. Expreska. Áno, tam je značka. Čiže... A ja? Paťka. Aké je hlavné mesto Francúzska? Čo? Ratatouille. Černaberuška, Eli, Pati. Černaberuška. Eliška. Už viem, asi keď ja napadla. Moja trička. Ako sa volá princezna, ktorá bola na pole ryba? Malá morská panna, malá rómska panna, medúza. A ešte rozhovorská. Za S. Malá rómska panna, za O.
mala morská panna alebo medúza? Ale podmorská. Morská. Áno. Jinx. Povieme všetky otázky, dobre? Matuško? Aj Aj Matuško? Matuško má otázku. Pánom Bohom. Tu je. Tu je Matuško. Máš otázku, musíš odpovedať. Ako robí psík? Kikiriki, hau hau, alebo dám si ešte jedno pivo? Poďte na bok, počkajte, poďte na bok, nech ho vidno. No ako robí Hauko? Kikiriki, hau hau, alebo dám Už si ešte odpovedal. jedno pivo? Už odpovedal. Áno, on povedal hau hau. On to už povedal. Ako robí hau hau? Musíš povedať, pomôžem, aby sme našli poklad. Potom Lebo ja to neviem, ani nikto to nevie, ty to vieš len ty. Povedz im, ako robí Hauko. Ako robí Tina? Ja si myslím, že to posledné. Robí kikiriki, alebo robí hau hau, alebo dám si ešte jedno pivo. Dám si ešte jedno pivo. Čo robí? Povedz, hau, hau. Ja neviem. Rýchlo povedz, hau, hau. No, Matúško, prosíme ťa, povedz hau hau, zožerú nás komáre. Matuška, my to potrebujeme, povedz to. No rýchlo povedz, aby sme mohli ten poklad hľadať. Matuška, povedz hau. No povedz, povedz, hau, hau. No, dobre, výborne. A teraz je sebinko. sebík. Ktoré zvieratko je psík? Toto je psík, toto alebo toto? Kde je psík, ukáž? Je to majú alkohol? Tak, super. No dobre, všetky otázky boli zodpovedané. Ideme už, Maťko. Musíme počkať, že kde? Po štyroch. Po Po štyroch chodí pes, mačka. Odpoveď hľadaj na stromoch. Po štyroch odpoveď Ukáž, ako je to? po štyroch. No ale ešte tam posledná odpoveď je. Po štyroch. ideme tam. No, to môže byť, to tam je zašuškované. Počkáme na ostatní. Po štyroch značkách asi, nie? Tie na stromoch značky. No, vidíte tu takú značku? Aha, tam. Takže nejdeme po štyroch ako psíkovia, ale ideme hľadať 4 značky. Štvrtú značku. Výborne, pracujeme. Po štyri. Druhá. Dva úrazy sa stali komu? Keď to je krv. No a vidíte, teraz je na mieste vaše druhé stanovisko prvej pomoci. Lebo kdekoľvek v lese alebo v natúre sa vám môže stať, že si nejako ublížite. Tak jak chlapci mne náhodou strelili šíp do krku. No, a čo je dôležité pri prvej pomoci? Ako prvé pravidlo je čo? Zastaviť krvácanie. A druhé pravidlo je privolať okamžite pomoc. A tretie je transportovať toho, kto je zranený. Takže vašou úlohou bude transportovať zraneného od tejto čiary až tam. Takže vás rozdelím na trojice, lebo zhruba tak po traja môže byť, že chodíte do lesa. Dočkajte, behnem potáčky. Môžeme si ja? Áno, rozdelím. Prvý v skupine B Jožko, Evička, poď, a Paťka. A ja som teda zranený, hej? A vy ma musíte transportovať od tejto čiary až tam. A my ho musíme asi zobrať. No, to je vaša úloha na tomto stanovisku. Ako prvé bolo zastaviť krvácanie. No ja už mám krvácanie zastavené, už teraz vašou úlohou je ma transportovať. A čo, necháte ma tu v lese na pospas divej zvery? No prvá skupina nič, no tak to dobre. Jaško, nie. Nie ste moc vysvičení, ale tak ja vám ukážem, ako by ste to mohli robiť. Dajme tomu, že v vašej skupine Jožko bude chorý. No jo. Jožko je pacient a vy dve urobíte somárskú stolicu. Viete, ako sa robí? Ja viem. Takto ruku. No ako takto, čo máme odjať? Ja aj to poznám. Jožka, tak? Počkaj, ty na druhé stranu, lebo ja nemám takú silnú. A drž ma. Nie. Neviem, Ty takto? si drž. A drž takto. Tak.
A Jožka tam posadíte. A musíte s nimi ísť chyť sa okolo krku. A kde čiara? Pomaly, Hej, tam. pomaly. A tam čakať. Jasná. Áno, rozkrohľame ju. Do úteku. Ideme. Do úteku. Dobre, čakaj, nie utež, mami. Ako vysoko sedíš, čo? No. To už nejde v autobuse. Nemusíš bežať. Zohni sa, Tomáško. Zohni sa, ide už za ručičky. A skúsi tak pomaličky nadvihnúť a kúsok pre ní. Tak, super. Ona je zranená. Výborne, bojuj, bojuj. Môžeš si robiť ako stavky. Výborne. Dobre. Teba zo zrejme. Hej. Pestujem pištovi. Vyľazujem mi pištovi na seba. Vysadni. Au. Pomoci. Tak A ideme. cez plece, hop, šup. A ideme. Ideme, transportujeme raneného. Ranená Eliška. Musíme sa dostať. Ja neviem, pomovať si. Tam už je sanitka. My sme to prešli aj celé s Jožkom. A pozrite. Takže máte za sebou druhé stanovisko, transport prvej pomoci. A ideme ďalej. Poďte. Výborne. Jenny. A Zdenka mala Matúška ešte. Matúška ste stratili. Moje malinké, teba sme Bledé tváre, zastavte svoje kroky. Zastavte svoje kroky a stlmte puls svojho mládí, pretože teraz tu, na tomto mieste, chceme vzdať hold tomu, kto pred 104 rokmi vybudoval pomník najväčšiemu z nás. Náčelníkovi Vinetuovi. A teraz je na vás, aby ste na rozhraní svetla a tieňa, smrti a života i vy prispeli niečím k tomu, aby ho poznali i ďalší. Je na vás, aby ste toto meno vytvorili akéhokoľvek materiálu, ktorý tu nájdete. Pod tou tabulou šišky, tam sú drevá. Tam, ako sa tieň stretáva so slnkom, potrebujem, aby ste splnili túto úlohu. Kto si to vezme? Ja. Tak. Musíte to stihnúť, než slnko zapadne. Akože zapadli. Jaký pekný kostým si ty mal. Musíme, lebo bude to lepšie, keď chcem havať, to bude väčší havať. Bude to stáť? A ty si uhádol? Nie, sednem. Dobre. A ty si stredol na sístku. Tak viete čo, choďte pomaly k chate, pretože tam bude asi poklad. Kecáš. Musíte počkať ostatní. Áno, ale toto dajme ešte k tomu druhému. Nie, k tomu Bčku. Pomáhaj nos konáriky, vetvičky všelijaké. Neviem. Čo nevieš? Im len ponos. Tu! Ešte nie je. Ešte o! Musíme vzývať veľkého ducha. Á, ne, krásne, ešte to chýba O. T, už chýba len O a U a máte splnenú poslednú úlohu. To bola Evi, posledná. počkaj, dám toto dusčie, nie? Pomôžte nám Ale O by nazbierať. som potreboval úplne akože O. Aha, toto je trochu zohnuté. Doneste kružidlo niekto, prosím vás. A ešte jedno ohnuté potrebujeme. Tou. Ešte potom Ale je to Vinetu a nie Vineto. Vinetou. Tou. Musí byť presne inak. Musí byť presne, inak sa to neotvorí. Ináč jeho duch vám nebude pomáhať v ťažkých chvíľach. Teraz Vás to musíme bude mrzieť, skrátka. Už nikdy nepocítite jeho čelenku. A to, čo má za ním. Nič. Ešte U. Musíme nájsť. Andrej, skús sa postarať o to, aby to O bolo také gulatejšie O. Počkať, stadiaľko. Ale dobré je. Odtiaľ to je dobré. Pozor, slnko je už To je žabka. na pol Pozri. ceste. No, našla som niečo.
Keď dostihne tieň kopí náčelníka veľkých gúvola, vaša úloha nie je splnená. Je to náčelník Slivovičí nos, ale nemal šancu. Takže, Aby ti ale neuskočí. drahí bratia a Ona ti sestry, uskočí, ale potom, hej? Len ukáž. máme tu posledný odkaz. Splnili ste, čo ste mali, Tak vám treba. iní by to možno vzdali. Máte rozum, presnú mušku, ešte to chce ale skúšku. Poklad jeden netvor stráži, nikto sa však neodváži prejsť cez neho naspäť chate, kde odmenu v herni máte. On je tam, to je... Poďte sa. Eli. Počula si, čo sa ide diať teraz? Takže prosím. Za to, že ste Vinetuovi zložili hold, ešte vám z večných lovíšť trošku pomôže. Mám tu dym, ktorý netvora uspí, ale iba na 40 sekúnd. Takže, ja ho teraz púšťam a keď začne dymiť a netvor zaspí, musíte okolo neho prebehnúť. Ešte nie, lebo vás pohryzne. Až keď zaspí. Ježiška, chceš viac? Ja sa bojím. Utekajte, berú za ručičky. Utekaj, zaspal, utekajte. Výborne, do chalupy, rýchlo. Už ide za vami, naháňa vás. Koho chytí, toho pohryzne. Utekajte. Neviem, či som tam... Môžem? Utekáme, Belervis. To necháme vydymiť. Trošku prehnali. A čo urobí? A budeme kričali. Poď sa, Milko. Rýchlo. Utekaj. Aj tam je zamknuté. Ale on není naozajský, oni majú iba... Buď ticho. Nie, Eliška. Eliška, to nebolo naozaj. Ty bojko. Čo to tam bude? Nechaj, dobre, je najmladšia. Prežila to, prebehla. A ide sem? Nie, ono už sa vyparil. My sme ho spálili. Krstný, Ujon Pištom ho asi dorazili. Ja som do neho zapichol ten šíp, čo mal Ujo Pišta v krku. A je tam aj s tým krkom, aj s tým Ujom Pištom, takže... No, hajde. Svetlo! Svetlo, zapalujte svetlo. Eliš, on vraj, že už horel. Už sa vypadol. Tak sa podelíte, že? Všetci sa podelíte. Áno, všetci budú mať všetko. Áno. Len lízatka sa nepodelili. Tak, presne tak. Môžeme rozdeliť? Aj ty potrebuješ ísť na spol. Jo, počkaj, každý si zoberal lízatka. Na každý lízatko. Eliš, neboj sa, oni ho vraj spálili a neumal Štefan Moje. Ten ohník. Eli. Dívaš sa, kde je? Nechce to vidieť. Už to nahráva asi, že? Keď tam je červená tečka hore, Jo, je. môžeme? Môžeme. Aha, ohník. Ty s nami. No len to ide na opačnú stranu, ako sme chceli asi, čo? Môžem sa to upiť? Nie, je to strašne horúce. Zimný môžeš, ale... Au! Ja sa nejdem. Daj si pálec, to smrdí. To bolo strašne rýchlo mimo toto. Ale nechytáte to? Je to hrozne horúce. Táto išla strašne Nechytite to, strašne to páli. Na začiatku to nebolo. Pozrite. Ale zase to bolo pekné. 70 korún stála, mali zelené šeliaké, ale to boli už to videl. Keď si zastojí celý ten dým. Aha. Co to je? Vidíš, to si... Hele, to nakúpil tady ten taký.
Zakričte, ten Špeciálne efekty začneme Tomášovi. nikto ho nevidí, zakričte. Tam je. Ale to je riadne. Iba neviem. Aj na Majka strieľa. Na Majka ešte. Majo, sleduj ho. Jo, pičák. Pekne. Au! Au, nič nepasuje. Jau to bolo. Au! Ti daj slavúra. Panda jedna adolescentná skoro. Ale tam nie je v autíčku. Ockovi chodať rýchlo. To mi nepasuje. Tak Paťkovi daj. Ja nemám nič. Ja som prázdny. Bacha, ide kulomet. Nepadni. Ahoj. Ty hráš skrz na futbal? Vola, kde bude v bránke, sa mi vidí, lebo sme hrali. Ahoj, buchtička, čo padváš? Na buchtičky. Dobré sú. Áno. Fíha. A tieto buchtičky? A tu je zase taká operácia. Mami, môžem takto? Mám Prez prstom potom ohni Zadreté. ako na Vianoce. tresku. Jak to? Dobre. A nejde to. Zatiaľ mi chytil len môj pápek. Počkaj. Počkaj. Druhá. A čo si dáš? Majku. Ne.